Tak zdravím všetkých účastníkov tohto behu. Dnes sme sa tu zišli naozaj pre takú dobrú vec. Je to beh pre Miška, ktorý nie je tak na tom telesne dobre, ako sme my. Preto vznikla aj táto myšlienka od Danka Pagáča, že by pre tohto Miška usporiadal taký beh. Chceme samozrejme poďakovať všetkým ľuďom, ktorí prišli a nielen, že spravili niečo pre svoje zdravie, ale aj ukázali, že majú v sebe kus empatie. To je možno to, čo dneska v našej spoločnosti najviac chýba. Veľký klobúk dole Danovi, že dokázal rozhýbať také brutálne množstvo ľudí, pretože je to veľká inšpirácia pre každého, kto tvrdí, že niečo nejde. Tento charitatívny beh je naozaj taký, že je to niečo nezištné. Je to niečo, za čo nikto z nás, čo sme tu, nemá nejaké očakávania. Daniela vzhľadom na svoj vek, jeho empatia a cit pre pochopenie ostatných, športové výkony, osoba par excellence, samozrejme jeho rodičov, lebo tí ho zrejme tak vychovali. Takže veľká ďaká, klobúk dole a dúfame, že na budúci rok sa im podarí zorganizovať niečo podobné a veľmi držíme palce všetkým, ktorí sa zúčastnili, aby boli zdraví, aby im svaly fungovali. Všetci ste vzácni ľudia. Veľká vďaka. Tak 11 hodín, mám už 43 km za sebou. Som prekvapený, koľko je tu ľudí, nečakal som. Mali sme limit 200, už je tu cez 250, tak za to všetkým ďakujem a nohy vymasírované, ideme ďalej. No, takže máme 11:45, 3 výbehy za mnou, ideme do 4. Prišli ma podporiť aj moji kamaráti z Prievidze a ideme na to. Som strašne rád, že sme sa mohli spoločne s Agrofarmou zapojiť aj ďalšími sponzormi do tejto krásnej benefičnej akcii tu u nás na Vršatskom podhradí, kedy v princípe Daniel Pagáč, náš lokálny trailrunner, vybeháva peniažky, doslova vybeháva peniažky tu hore dole pre Miška so svalovou dystrofiou, aby sme mu splnili trošku sen a my sme strašne radi, že sme sa mohli zapojiť a že sa naplnila taká hojná účasť a že sa na nás tu stretlo nie že desiatky, ale stovky ľudí, takže držíme palce, nech to Daniel zvládne a nech vybeha čo najviac kilometrov. Takže ďakujeme samozrejme všetkým, ktorí sa zapojili a že prišli do tohto krásneho prostredia a podporili takúto krásnu benefičnú akciu. Tak naozaj ďakujem všetkým zúčastneným. Ďakujem, že ste prišli naozaj ukázať, čo to je nezištná láska, že nemáte žiadne očakávania, že vás bude niekto tlapkať po rameni, alebo že budete niečím výnimoční. Výnimoční ste tým, že ste tu prišli a otvorili svoje srdce.